Lokátor Jozef Neruda 98, Helena Otakar, sme na Portébli Vtáčnik, 1346 metrov nad morom. Má záujem o spojenie, poďte volačkou. Ľudo Zlaté Moravce. Zdravím ťa, Ľudo Zlaté Moravce, poď. Teraz som doma sa radiostanica Ľudo Zlaté Moravce. Môj lokátor je Jozef Neruda 98, Emil Jozef. Máš? Roger, mám. Report pre teba je 59. Náš lokátor je Jozef Neruda 98, Helena Otakar, sme na Portébli Vtáčnik. OK, pobral som, report dáme zrkadlo 59 a mám všetko pobraté. Roger, my máme takisto všetko, ďakujeme ti za spojenie, 7-3, ahoj. Ďakujem, 7-3. Na kanáli zostáva expedícia K9 z lokátoru Jozef Neruda 98, Helena Otakar, sme na Portébli Vtáčnik, kto má záujem o spojenie, poďte volačkou. Brejko, tu Filip Cabaj. Brejko, Čabaj, poď. Filip Cabaj. Zdravím páni, tu Filip Cabaj na Portébli Radošinka, Jozef Norbert 98 Adamiano, 98 Adamiano. 98 Adamiano. Zdravím ťa, tu je expedícia K9, náš lokátor je Jozef Neruda 98, Helena Otakar, sme na Portébli Vtáčnik a report pre teba je 59. Report pre vás je 47 je report pre vás a čas, neviem, ja dám 18:08. Daj, aký chceš, Roger. 7-3, ďakujem ti za spojenie a snáď sa počujeme aj v druhej polovici. Ahoj. Samozrejme, majte sa zatiaľ 7 od Filip Cabaj. Na kanáli zostáva expedícia K9, lokátor Jozef Neruda 98, Helena Otakar, doma záujem o spojenie, poďte volačkou. Zebra Senica. Zebra Senica, poď. Áno, K9, tu Zebra Senica, na Portable Javorec, lokátor Jozef Norbert 88, Rudolf Svatopluk, príjem. Zdravím ťa, takže tu je expedícia K9, náš lokátor je Jozef Neruda 98, Helena Otakar, sme na Portébli Vtáčnik a report pre teba je 59. Áno, výborne, všetko mám, ďakujem za spojenie, report je 58. Roger, my máme všetko, ďakujeme ti za spojenie, snáď sa počujeme aj v druhej polovici, 7-3, ahoj. Všetko dobré, ahoj.